práve tu v širokom okolí Dunajskej Stredy budeme hľadať dom v nádeji, že bude lacnejší ako v Šamoríne. Teraz mi povedz ako kamarátka, čo má rada, aký domček by chcela? Tak aby mala záhradku, má rada kvety, aby mala bezúdržbovú hlavne. Tých miestností koľko? 4. Minimálne aj maximálne. A hľadáme niečo novšie? Niečo novšie, kde sa už dá nasťahovať, áno. No a teraz potrebujem vedieť tú cenu. 250 000 eur. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.